Vítajte, tu Baba Jaga. Dnes nové video. V dnešnom videu sa pozrieme na nové petardy Monster 5G od Enigmy. Je to kategória F4 a novinka roku 23. Sú balené po 20 kusoch. Z prednej strany vidíme petardy, zo zadnej strany vidíme informácie. Na balenie je tam 100 gramov zlože. Je to kategória F4. Nápadne sa podobajú na Doom Boom 5G, Big Bang 5G alebo Mad Bulldog. Všetko to vyrába albánska firma Arpi Pyrotechnika. Tu mám otvorený balík, petardy sú dobre vyrobené, majú plastovú zátku a slušnú 2 mm hrubú a 40 mm dlhú zelenú zápalnicu. Telo je vyrobené z kvalitného papiera. Poďme zvážiť obsah flash prachu. Ale najskôr ťa požiadam o odber a like, ak sa ti toto video páči. Je to pre mňa podpora a viem, že to robím dobre. Poďme rozoberať. Trošku som si to predpripravil, povytiahol som si zátku, aby mi išla vytiahnuť ľahšie. Idem to otvoriť. No, vidím, na to stačí aj pinzeta. Ešte si zapnem váhu. Vynulujem si ju. Máme to tam nasypať. Tak. 5-čko je prázdne a váha nám ukázala 4,76 gramu obsahu zlože. Môžeme si skúsiť vytiahnuť ešte zápalnicu, lebo tá sa takisto počíta do obsahu zlože. OK. No. A máme to presne skoro 5 gramov. 4,98, čo si myslím, že je úplne v poriadku. Dobre priatelia, to je všetko z dnešného videa. Poprosím vás, píšte mi do komentárov, čo si myslíte. Som naozaj zvedavý. Píšte, lajkujte, zdieľajte a dávajte si odber. Je to zadarmo a pre mňa je to odmena za moju robotu. Tak čus pyromani, vidíme sa pri ďalšom videu.